Pokračujeme ďalej, ideme sa rozprávať o tom, ako sa teda budú priťahovať dva magnety. Mám tu dva feritové magnety a ak sa ich teda priblížim dostatočne blízko k sebe, tak zažijem to, že tie magnety sa jednoducho k sebe pritiahnu. Držia pekne spolu. Lenže magnety sa nie len priťahujú, čili sme sa, že tá sila nemusí byť len príťažlivá, môže byť aj odpudivá. To stačí teda, keď otočím tento magnet opačne a skúsim ich teda k sebe pritlačiť, tak úplne zistím, že sa od seba odpudzujú tie dva magnety, odpudzujú. A prečo to tak je, sa lepšie bude asi ukazovať na týchto magnetoch, týchto niklových, ktoré od výroby už výrobca aj trošku tak namaľoval, jednu polku urobil červenú, druhú polku modrú, to isté aj tu. Tak, ak môžeme tie magnety takto k sebe troška priblížiť, tak my sme chvíľu zbadáme, že už sa nám sebe aj ťahajú, ak ich pustím, tak sa oni aj spoja. Podobne je ťažké ich od seba otrhnúť, cítime, že sa k sebe priťahujú. A je to tu. Ak by sme ich ale dali opačne, že by sme teda otočili jeden z tých magnetov a išli napríklad červený s červeným, zbadali by sme asi toto, že sa teda odpudzujú, že teda chcú, ani za svet sa teda nechcú spojiť, tá sila je odpudivá. Podobne by to mohlo fungovať s modrými polmi a ako vidíte aj funguje, takýmto spôsobom by som vedel ten magnet vyslovene odtlačiť ďalej. Tak. Už som to povedal, že tie magnety majú nejaké svoje póly. Ten červený pre nás vo fyzike bude znamenať pól severný, ten modrý bude znamenať pól južný. Označenie červeného, alebo teda severného pólu je N, z anglického North, a ten južný má označenie S, aby nás to viac plietlo, čiže S nebude sever, ale bude juh. S po anglicky znamená south, juh. Juh. Čiže S je južný, N je severný.